Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je cérou času. Televízia ZVTV. Dobrý deň, milí televizní diváci, vítam vás v dialogoch TV. Dnešným hostom je bývalý politik, bývalý. tak mám povedať? Bývalý. bývalý politik. Na dôchodku. Pán, pán Bela Bugár na dôchodku, vítam vás v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne za možnosť. Pán Bugár, začnem teda z ostra, z toho vášho pôsobenia, keď, keď ste boli teda v najvyššej politike, keď ste boli so osmerom. Boli tam také momenty, boli tam také momenty, keď Ľudia by od vás očakávali, že sa e, budete proti smeru, ale vy ste išli so smerom aj tak na, aj napriek tomu. Lebo my sme povedali v roku, teda v kampanii v roku 2016, že my si vieme predstaviť vládu bez smeru, len taká vláda nemohla vzniknúť. Jednak ľudia volili tak, ako volili. My sme prvýkrát rokovali samozrejme najprv so Sulíkom. Sulík povedal, že menšinových veciach teda nevie slúbiť nič, lebo Matovič je Matovič. Tak sme povedali, na čo ideme do takej vlády. Tak sme začali rokovať s tými istými podmienkami napísanými na troch uh, listoch aj uh, dá sa povedať, s budúcimi koaličnými partnermi a sme sa dohodli a musím povedať, že sladiska aj menšinových vecí, aj teda ekonomickej pomoci povedzme Južného Slovenska bol najlepším premiérom Fico. Dobre, takže to bola vaša odpoveď. A prečo teda nepokračujete v politike? Lebo sa... Ja, ja som mal tu na, v rozhovore bývalého politika alebo politička povedala, že keď je raz chirurg dobrý, tak teda niekto robí. Viete čo, ja si myslím, že 30 rokov je aj pre koňa veľa, pre mňa už duprom. A a ja som naši vedeli, že aj keby sme sa dostali do parlamentu, ja potom odstupujem a normálne svoje miesto poslanecké prenechám niekomu inému. Ehm, podľa poradia, však samozrejme iná sa nedá. Lebo keď už človek cíti, že už nič nové nevie doniesť a tá politika shrubne, tá politika poslednú dobu, však toto, toto nikdy nebolo, čo je teraz, tak tá by ma nebavila určite. Takže preto vedeli, že ja, ja odídem a hlavne s Matovičom nič nechcem mať. Dobre, tak keď sme vás sem pozvali, tak by som, by som sa chcel baviť hlavne teda o tom, ako vidíte ďalšie pôsobenie maďarských strán hm. v politike, v tej najvyššej politike. Či si myslíte, že niekto sa dostane teraz vo voľbách do parlamentu, alebo, alebo mm. ako, ako vidíte túto perspektívu? Dobre, začnem odzadu. To znamená, že ak sa teraz nedostanú do parlamentu, teda nedostane sa strana, ktorá má v programe menšinové záujmy a menšinové predstavy, tak ja si myslím, že potom už dlho, dlho nikto. Lebo už teraz vidieť, že slovenské strany zistili, že je možné voliť aj medzi maďarskými voličmi. Môžeme loviť, pardon, medzi ma maďarskými voličmi. Áno. A chodí či Matovi, či Fico, či Pelegrini, každý. Každý, každý sa snaží. Dokonca sa mi zdá, že PS si založila aj nejaké, nejaké neviem, maďarské neviem, platformu alebo odmúž, alebo čo Áno. to je jedno. Samozrejme, ale pokiaľ nebudú mať relevantný menšinový program, tak to je o ničom. No a samozrejme potom, keď sme sa nedostali do parlamentu, ani my, ani SMK vtedy s tými ďalšími, tak sa začali rokovania. A teraz sa vraciam na začiatok. A tie rokovania boli o tom, že ako z tých existujúcich urobiť jednu stranu. Nakoniec sa dohodli, že dobre, tie tri relevantné strany urobia tri platformy budúcej jednotnej strany, ktorá sa volá Aliancia. Len viete, roka pol rokovali, nakoniec sa dohodli a pár mesiacov na to už Berejni to začal rozbíjať. To znamená, že treba zrušiť platformy. A potom, keď zistíte, že sa to nedá, no tak teraz... Prečo silom... sa to nedá? Nedá sa, lebo... Ja som bol predsedom SMK a SMK vzniklo z troch strán. A zo začiatku tie tri strany mali takú, dá sa povedať, rezervovaný postoj voči tým ostatným, lebo však predtým boli, dá sa povedať, že na rovnakom smetisku, politickom, a každý od každého potreboval niečo minimálne hlasy ukradnúť, úvozok to slovo ja. ukradnúť. To znamená, že boli niekedy aj proti sebe, aj z hľadiska programu, aj z hľadiska k tým najdôležitejším veciam. No tak preto sme si v, aj vtedy vymysleli, že dobre urobíme vo vnútri platformu, ak tá platforma druhá, lebo potom sme si urobili len dve, zistie, že nemá význam to naďalej teda udržiavať, lebo všetko ide normálne na základe konsenzu. Ja som bol predseda, ja som sa o to snažil. Tak nakoniec tí liberáli, Lacinaďa a ostatní povedali, že už ani nepotrebujeme, lebo vidíme, že vieme spolupracovať. No ale Aliancia zatiaľ v tomto nie je, lebo však 12 rokov fakticky SMK útočilo na Moschít s tým, že sme zradcovi a neviem čo všetko. No. To znamená, že oni potrebujú tie platformy, tie tri, aby sa naučili spolupracovať. Ale zatiaľ to vyzerá tak, že v Aliancii chce diktovať SMK, platforma SMK a to sa jedá. Aha. Dobre, čiže sú tam tieto platformy a teraz vám to trošku ešte aj pán Dímeši skomplikoval. Prečo iba jedna platforma je proti z tých troch, ktoré tvoria alianciu? No, to sa týka samozrejme aj určitých, poviem to tak, myšlienkových pochodov tej, tej danej politickej strany bývalej alebo súčasnej platformy. Je to založené na nejakom vecnom no, rozmýšľaní? Pozrite sa, Dímeši je človek, ktorý rozbíja všetko proti vlastným ministrom, hoci kedy vystúpil, proti vlastným poslancom, hoci kedy vystúpil, kto má iný názor, okamžite ho napadne. To isté urobil napríklad... A to, to ako z... z princípu, alebo naozaj myslíte? Nie, on je taký. Aha. Nie, on je taký. A te... Tak možno, že mal dobré učiteľa Matoviča, to neviem. Lebo aj Matovič bol taký a je taký. No a teraz si zoberte, že napadol napríklad Moschíd, veľmi tvrdo osočoval niektorých ľudí. No tak samozrejme, že Väčšina tých ľudí, ktorí sú v tej platforme Mostu Híd, hovoria, že ak Dimeší príde, my odídeme. Ja neviem, či to je cieľ uh, Berejniho, ale práve, že on silou mocov ťahá toho Dimešího uh, do strany, možno, že preto, aby nakoniec Most Híd odišlo, teda platforma Mostu Híd, lebo tá pôvodná dohoda je o tom, že... Uh, Niektoré posty ako teda rozdelili, tak... Post budúceho lídra do Európarlamentu patrí Mostu Hid A Bereník chce byť lídrom a dobre vie, že Moschid mu to neprepustí. Mm -hmm. Takže aj toto môže byť, ale môže byť aj niečo iné. Však sa vyjadril minule, že oni mali s vedením aliancie, to znamená asi s fórom a, a teda s predsedom mm -hmm. a, a s Berénim. veľmi dobrý priateľský rozhovor a oni ho poprosili, či by im nepožičal uh, Dimešiho. Ale zároveň povedala aj to, že áno, Dímeši môže tam ísť, ale že dúfa, že jeho podmienka, podmienka Dímešiho bude, že ani so Smerom, ani s hlasom Alianci, ak sa dostane do parlamentu, že sa nespolčujú. No tak, viete... <laughs> Toto pre mňa by bol Rubikon, ktorý sa nedá prekročiť. No nemôže niekto diktovať inej strane s kým ano s kým nie. To skoro vyzerá, že to je Matovičov ťah nejaký. Ja si myslím, že je. Trojský kon. Dobre, ale teraz si zoberte ďalšiu vec. Matovič všade na severe hovorí o tom, že no dobre, ale čo keby Maďari mali územné nároky, no tak aj my musíme bojovať, tak ako Ukrajinci. A aliancia ale aj verejní je ticho. A teraz si zoberte napríklad uh, alianciu. Tá za skúse vyťahuje, že u tohto, u ministra vnútra sa vypracovalo územno správne členenie, ktoré faktickým spôsobom škodí južným okresom. Bohužiaľ, je to, ak je to pravda. Ale zaujímavé, že SMK, SMK, alebo teda platforma SMK kampaňuje s týmto, alebo aj aliancia, Matovičovci sú ticho. Dimeši, ktorý napadol hneď Korčoka, ale aj, aj ďalšieho e, ministra Káčera, keď niečo povedali ohľadne, e, že Rusi keby vyhrali na Ukrajine, Maďari by mali územné nároky smerom na Slovensku, pomaličko ho urazil. Tak teraz, keď Matoviš to hovorí, je ticho. A naopak, Takisto je ticho, ani, ani s tým nekampaňuje, že jeho vlastný minister, minister vnútra, alebo na ministerstve vnútra vypracovali návrh, ktorý aj jemu bude škodiť. Takže, viete, to je gali Matiáš a za tým môže byť Fakmatovič. Ale je to veľká škoda, pretože ja. Aliancia, si myslím, by mala veľký výtah v posledných voľbách, ktoré boli teraz. E, ale to sú iné voľby. Ja viem, ale, ale aj tak. Ja, ja, som, ja žijem v Dunajskej strine, no. ja, ja som to videl. Že Lebo čo? ľudia povedali, že konečne sa dohodli. Áno, nemusíme sa rozhodovať, že tohto alebo tohto budeme voliť. Volíme fakticky len jednu kandidátku. To aj pomohlo. Len teraz vidia, že v kuse je napätie. Stále, stále je to o tom, že pokiaľ nie je to, čo Belénik chce, tak samozrejme potom hmm. sa nepohnú ani o milimeter, A to je zle. Tak potom, čo hovoríte na, na Žolta Šimona, ktorý sa uh, dal dohromady s generálom Mackom? dosť rázne, akože vystúpil teda z toho svojho tieňa a iš, ide svojou cestou. Pozrite sa ešte, keď sa nedali dokopy, už vtedy teda bol dosť, dá sa povedať, rázne, ako on mal vtedy podľa tých prieskum 1,5 až 2%. 2%. Mm. To znamená, že maká, oslovuje ľudí a tak ďalej. A ťaží z toho, že je v aliancii napätie. Však to je normálne. On stále hovorí, že netreba sa hádať. E, dokonca vylepila aj také billboardy, že bez hádok a bez mafie e, fakticky tam sa vyhranil aj proti, proti, povedzme, tej bývalej Ficovej vláde a bez hádok sa vyhranil proti aliancii. A dokonca a počíta s tým, že ak dojde k rozpadu aliancie, tak niektorý ich znovu môže získať na, na svoju kandidátku. Len viete, ani jedna strana takto nemá šancu sa dostať do, do parlamentu. A hovorím no. ešte raz, to bude obrovská škoda, nehovoriac o tom, že my ako MOSI sme mali aj silnú podporu Rusinov zo severu Slovenska. Mm -hmm. Takže ja mu nedávam ináč nejaké veľké perspektívy, pretože naozaj to, čo ste povedali, ten výtlak Macko je v podstate generál Macko je v podstate v, v politike nový. I keď teda veľ, veľmi často ho vidíme teraz komentovať situáciu na Ukrajine, ale možno, že tomu trošku pomôže, ale tam nie je žiadny výtlak. Viete čo, problém je v tom, že to, čo ja vidím, bude asi chýbať alianci to, čo nejakým spôsobom ukoristí Šimon, samozrejme so svojou stranou. Ale to zase treba povedať tie, že platforma SMK a predseda, SMK, teda predseda Aliancie povedali, že nech sa dohodnú ďalšie dve platformy so Šimonom, oni žiadny post neprepustia, žiadne miesto. No, viete si vy predstaviť, že iná strana ide sa s vami dohodnúť, ale vy nemáte poverenie celej strany, vy len rokujete tak, že predseda nevie, o čom rokujete. No tak samozrejme, že toto sa nedá, tak nakoniec sa nedohodli. A to im môže chýbať. Lebo ak je fakt, poviem to tak, vôľa, že musíme sa dostať do, do parlamentu, musíme sa naučiť aj s tými spolupracovať, ktorí sme kritizovali, ktorí nás kritizovali, politika je o umení robiť kompromisy. No a mne sa zdá, že to staré SMK sa nenaučilo. Ako keby im stačilo, že získame 3%, dostaneme od štátu podporu na udržanie strany, naši ľudia sú v rôznych postoch, či starostovia alebo, alebo poslanci, povedzme, v UCIE, kde tiež dostávajú nejaké peniaze, povedzme 400-500 eur mesačne. A plus ešte dostanú, možno že z Maďarska, cez rôzne nadácie nejaké, nejaké peniaze. Ako keby im to stačilo. No ale ľuďom, ktorí žijú na Slovensku, na južnom Slovensku, samozrejme toto nemôže stačiť.